Keď som sa pred vyše rokom rozprávala s psychologičkou Evou Černičkovou o tom, ako na nás vplýva situácia ohľadom koronavírusu, okrem iného povedala, citujem, myslím, že sa bude čoraz viac ukazovať, ako chce každý z nás len to najlepšie pre seba. Môžeme sa stretávať s vyhranenejšími reakciami a môžeme očakávať, že sa bude stupňovať rôznosť toho, ako sa bojíme a ako zvládame dlhodobú záťaž. Jej slova sa naplnili. Slovensko je rozdelené viac ako kedykoľvek predtým. Sme unavení, znepokojení a netušíme, ako dlho to ešte potrvá, čo len zvyšuje našu neistotu. V tomto podcaste však nechceme maľovať katastrofické scenáre. Chceme skôr podať pomocnú ruku tým z vás, ktorí to potrebujú. Spoločne s psychologičkou budeme hovoriť o tom, ako pracovať s vlastnými emóciami, ako sa nenechať ovládnuť strachom, ako sa spolu rozprávať, aj keď máme odlišné názory, ako v sebe nájsť ľudskosť aj v situáciách, keď to môže byť naozaj ťažké. Pretože o tom, aká spoločnosť nám tu ostane po pandémii, rozhodujeme aj my sami. Jedna vec je priznať si svoju emóciu a vôbec ju spoznať. Lebo keď si to ako keby ľudia neuvedomujú, tak vychádzajú v tom vzťahu alebo v nejakej tej komunikácii každý zo svojho nejakého strachu alebo hnevu alebo zúfalstva a reagujú z toho zraneného miesta. No tak ako je skôr zázrak, keď nedojde ku konfliktu. Moje meno je Zuzana Matuščáková a vy počúvate podcastovú sériu Nevyhorený, ktorú vám prináša magazín Forbes s podporou Titans Freelancers. Psychologička Eva Černičková sa venuje psychologickej práci už od roku 2001. Za ten čas bola konzultantkou v online poradni, ktorú prevádzkuje Liga za duševné zdravie, terénnou pracovníčkou v krízovej intervencii a dodnes sa pravidelne venuje publikačnej činnosti. V súčasnej situácii hovorí o dôležitosti nádeje, ktorá nás dokáže preniesť aj cez ťažké dni. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Ako som spomenula už v úvode, tak my sme o podobnej téme, o akej sa dneska budeme rozprávať, robili rozhovor pred rokom a niečo. A ja z neho trošku zacitujem. Kým na začiatku sme boli aspoň navonok konzistentní a vyzeralo to, že sa bojíme rovnako a rovnako sa chceme aj chrániť, už ide akoby každý sám za seba. Čakali ste, že to dospeje až do takej situácie, v akej sa dnes nachádzame? No, v niečom to bolo predpokladateľné. Možno by som taký celkový ten kontext uviedla toho, že čo sa nám vlastne deje. Ako teórie krízovej intervencie hovoria aj o tom, že prečo je pre nás zaťažujúca situácia, je hlavne vtedy, keď je niečo, čo nás ohrozuje. A my, aby sme teda bežne vedeli prežívať svoje životy ako v takom pocite bezpečia, tak máme také základné bezpečnostné predpoklady, že svet je bezpečné miesto, mne sa to nemôže stať, ja som dobrý človek. No a nastala vlastne situácia, keď si pozrieme tak, jak išiel ten vývoj tej pandémie, tak najskôr bola to novinka, teraz nevedeli sme vlastne, čo sa deje. Zrazu svet prestal byť bezpečné miesto, mali sme pocit, že sa nám to môže stať. Ten predpoklad, že som dobrý človek, moc nebol narušený, lebo vtedy sme všetci chceli byť tí dobrí ľudia, ktorí budú si navzájom pomáhať, či cirúška tak ďalej. A každý jeden z nás, a to je jedno, kde je, v akej bol, či pozícii, či má rodinu, nemá rodinu, či má deti, nemá deti a tak ďalej, sa musel sám za seba si vyriešiť tú úlohu, ako späť získať ten pocit bezpečia. Ako si vytvoriť určitý ako keby bezpečnostný scenár, že čo budem robiť a čo nebudem robiť, aby som mala pocit, že svet je bezpečné miesto, že sa mne tá korona, a teda hlavne to úmrtie, teda ktoré je s tým spojenie, nemôže stať. A tam sme nabehli na nejaké scenáre, ktoré boli veľmi mnohokrát podobné v tom začiatku a preto sme si boli takí ako keby blízki. Čiže tá prvá vlna bola taká skôr o tom prekvapení, o tom novom. Ona skončila a mnohí mali pocit, že také tie reči, že sa to vráti alebo čosi, že to nie, my sme to zažehnali, bolo leto. No a prišla jeseň. A to bola druhá vlna, ktorá skôr mala takú tému toho, že také sklamanie, že my sme to fakt nezvládli, my sme to koronu neporazili, ona je tu späť. A čo bolo ešte horšie, že ona vlastne ako keby nechcela skončiť. Hej, začalo to nejak v októbri a už sme sa nádiali, že Vianoce budú dobré, no nie, po Vianociach ešte horšie. Čiže tá druhá vlna bola hlavne o takom vyčerpaní, že to bolo dlhé, nejak to už nechcelo skončiť, už ľudia ako keby nemali toľko energie si vzájomne pomáhať a vtedy sme sa akurát tak bavili o tom, že už to začína byť, že každý už ťahá sám za seba, lebo už ako keby nemáme tú kapacitu pomáhať ostatným a stále sme mali nabíjaný ten pocit bezpečia vlastného. Už sa tá korona naozaj
približovala, že už sme poznali tých reálnych ľudí, čo boli chorí, lebo však keď boli na začiatku nejaký zopár prípadov, tak ani sme nevedeli. Ale už to bolo také reálne, už nejakí ľudia umierali, mali ťažké priebehy a boli sme ako keby bezmocní. Tie pôvodné bezpečnostné veci, ktoré sme si mysleli, že tým sme zvládli vlastne tú koronu, začali zisťovať, že celkom nie. Potom prišla taká nejaká nádej zase ako vždycky v nejakom tom novom opatrení alebo v nejakom, že to bude fungovať. Takže tá druhá vlna potom sa niesla v takom očakávaní, že máme očkovanie a už potom to všetko zase skončí. No, v lete sme sa trošičku nadýchli. Prišla jeseň, už mnohí neboli takí optimisti. No a máme to tu zase. No len v tom priebehu ako keby prišlo veľa takých nových prvkov a to jednak, že tí ľudia sú vyčerpaní. Potom niekto sa upel treba na tú tému očkovania a je to pre ňoho súčasť jeho bezpečnostného plánu prežitia. Druhý sa upel na niečo iné a toto není súčasťou jeho bezpečnostného plánu prežitia a stále sa tí ľudia ako keby viac oddelujú. Smutné je, že vlastne aj veľakrát bojíme sa, že prídeme o ten svoj život, ale ho obetujeme tomu strachu. Čiže momentálne je možno také najdôležitejšie, čo nám prináša ako výzvu, táto tretia vlna je, že užívať si naozaj to čaro okamihu. Vrátiť sa späť a užívať si to, čo máme teraz. A to je vlastne jedna z tém, ktorú chcem rozobrať, to je ten strach. Lebo jedna vec je povedať, že nebudem sa báť, neboj sa a dávať si takéto povzbudzujúce rady, ale asi to nie je úplne účinné povedať si neboj sa a už sa prestanem báť. Tak ako pracovať s tým strachom? No ako najväčšia hlúposť je človeku, ktorý sa bojí povedať, že neboj sa. Hej. Ale práve taký ten nejaký určitý bezpečnostný plán, ktorý si človek ako spraví, čiže v prvom rade musí porozumieť, že čoho sa bojí. Hej. No, ako povedať, že bojím sa korony je veľmi široké, že čoho sa bojím, ja neviem, bojím sa, že sa nakazím. Čo môžem spraviť, čo považujem za nebezpečnú situáciu a nejakým spôsobom si ako keby veľmi plasticky povedať bod po bode, čoho sa bojím a čo môžem preto spraviť. Potom je taký pekný citát, že tak si pomenovať, že veci, ktoré môžem zmeniť alebo teda môžem ovplyvniť a ktoré nemôžem ovplyvniť. No a tie, čo môžem ovplyvniť, tak do toho môžem venovať teda tú energiu a to, čo nemôžem ovplyvniť, už nejakým spôsobom to dať či už do rúk Boha, osudu, alebo kto jak to má, je usporiadané, že áno, v nejakom momente časť toho, či sa nakazíme, nemáme v rukách a to je to, čo potrebujeme aj toto prijať. Lebo úplne 100% bezpečnostné pravidlá, aby sme, ja neviem, museli byť niekde na Marse alebo kdesi. Čiže tak nejakým spôsobom si to, ale pomenovať si ten strach a možno pomenovať si najhorší scenár. Lebo keď si nepovieme, že čoho sa bojíme, tak sa bojíme. A keď si povieme, dobre, tak čo môže byť úplne, že to najhoršie, najhoršie, čo by sa mohlo stať? Tak vtedy si to tak akože uchopíme a už s tým vieme robiť. Ja som sa vlastne zamýšľala nad tým, že veľká časť toho, ako sa možno v súčasnosti k sebe správame navzájom a ako reagujeme na niektoré situácie, súvisí s tým, že vlastne nevieme pracovať so svojimi emóciami, že nás to možno nikto nikdy nenaučil. Uvažujem správne, alebo ako to vnímate vy? No, tam je práve to, čo sme možno si pomenovali predtým, že taká tá sebeckosť, alebo že človek sa vráti k sebe, áno, začína byť zavalený emóciami, vyčerpaný, čiže už nemáme tak nejak toľko energie sa starať o ostatných. Čiže jedna vec je priznať si svoju emóciu a vôbec ju spoznať. Lebo keď si to ako keby ľudia neuvedomujú, tak vychádzajú v tom vzťahu alebo v nejakej tej komunikácii každý zo svojho nejakého strachu alebo hnevu alebo zúfalstva a reagujú z toho zraneného miesta. No tak ako je skôr zázrak, keď nedojde ku konfliktu. Buď sa teda rovnako bojíme a tým pádom sa môžeme niekedy ešte stiahnuť do väčšieho zúfalstva, alebo si tak spolu ako keby poplačeme, alebo sa dostaneme do obrovského konfliktu. Čiže dôležité je jednak spoznať svoje emócie. Ja keď spoznám svoje emócie a priznám si tie emócie, že áno, v priebehu toho celého zúfalstva, ktoré tu máme, človek môže prežívať chvíle, kedy mu je zlé, alebo chvíle, kedy potrebujem nejakú podporu od ostatných, ale potrebujem to na sebe spoznať a potom si to, čo potrebujem, vypýtať, hej, od okolia. Keď toto viem o sebe, viem byť tolerantnejšia aj k ostatným, že aha, on to síce má inak, ale aj ja viem, že mám slabé miesta, tak nemusím nutne toho druhého presviečať, nech to prežíva tak, jak ja, ale viem, že áno, máme to rôzne. A možno to, čo nás aj spája, aj s ľuďmi, nechcem to nazývať opačný tábor, ale s ľuďmi, s ktorými nemáme podobný názor, tak je práve ten strach, že
tá jedna skupina sa bojí ochorenia, tá druhá sa zase bojí trebárs vakcíny a niekedy nechápeme strach toho druhého a potom sa to prejavuje aj v tých diskusiách. Skúsme naozaj prežiť túto ťažkú situáciu tak, aby keď skončí, aby sme sa nemuseli za seba hanbiť. Či naozaj, keď sa tak ako keby spätne pozrieme na ten boj, či potom si niekedy nepovieme, že koľko rán sme utržili alebo koľko zranenia sme si nevšimli. Lebo sme boli v tom svojom, že sme si nevšimli, že niekto, ja neviem, bol fakt smutný v tej chvíli. Mnohí to možno aj myslia akoby dobre, že majú strach o svoju mamu, otca, starku, starkého, ktorí sa nechcú dať zaočkovať a vidia, že sú možno aj ovplyvnení nejakými hoaxami, ale možno asi treba rozlišovať, kedy to ešte má zmysel sa o tom baviť a kedy už vidíme, že to nikam nevedie, alebo čo by ste vy odporúčali? Áno, ono to je tak, ako keď chceme niekomu aj úplne s inými bežnými vecami pomôcť. Tým máme skúsenosti také možno neovplyvnené toľko emóciami, že vidíte nejakého človeka, ktorý má nejaký problém, vidíte aj nejaké riešenie, ktoré by mu mohlo pomôcť, tak ako ponúkneme mu. Ale nemôžeme ho donútiť k tomu spraviť tie veci lepšie, alebo správnejšie, alebo jednoduchšie, alebo čosi. A on si niekedy ten život komplikuje, lebo si to chce komplikovať. A my sme naozaj okolo tí ľudia, ktorí len môžeme ponúknuť. Ale on má právo si vybrať tú cestu. Možno si vybere horšiu, možno komplikovanejšiu, možno nejakú úplne že zlú a bude sa musieť z nej vrátiť. Možno tam bude kopu problémov, ale má právo si to vybrať. No môžeme sa snažiť porozumieť si to, čo to môže pomôcť. Že keď ako keby sa neodsúdime, že ty si taký tábor a ty si hlupák a nie, ty si hlupák a teraz ako kto je väčšia ovca a iné veci. Ale skôr také, že porozumieť tomu, ako to má, neznamená, že to musím s tým súhlasiť. Ale akceptovať a rozumieť, aké má možno myšlienkové pochody, to ma môže zaujímať. Môžem povedať svoje, môžem povedať, čo by som rada, ako pre teba, ako babička, ja by som rada bola, keby, ja neviem, si spravila toto a toto, alebo nerobila toto a toto, lebo by som sa menej bála. Asi sa zhodneme na tom, že to nálepkovanie nepomáha. Prečo sa k tomu uchyľujeme, keď vlastne stále dookola v rôznych rozhovoroch sa o tom hovorí, že nepresvedčíte nikoho, keď mu budete nadávať do dezolátov alebo naopak do oviec nejakých. Prečo to teda stále takto komunikujeme a je to vlastne pre nás akoby jednoduchšie si nájsť toho nepriateľa? Ja tak jednak akože takom tom zorientovaní sa v tom zložitom svete my si tak ako zjednodušujeme trošku život, lebo keby sme mali všetko dopodrobná rozobrať, tak by sme sa ani nedostali z domu. Čiže potrebujeme tak nejak akože ísť v takých zovšeobecneniach určitých, v nejakých takých tých generalizáciách a pomáha nám, že aha, tak túto skupinu si nejako dáme jej nejaký názov. Čiže to je jedna z vecí. Ďalšia z vecí, ktoré ako ľudia máme, že máme tendenciu patriť do nejakej skupiny. Takže tiež si ju nejak pomenujeme a máme teda tých, čo sú podobní ako my a tých, čo nie sú podobní ako my. To sú tí nepriatelia. No a ten rozdiel, čo aj počas tých vln bolo, že najskôr bol tým nepriateľom bola tá korona, tá zlá korona, hej, ten zlý COVID. Ale teraz už nie je ako keby korona, ale už sú to tí ľudia. To je ten iný názorový prúd, ako mám ja. Čiže áno, pomáha nám to sa tak nejak zorientovať. A už máme taký pocit človek, keď je z mojej skupiny, že aha, áno, my si rozumieme, pritom môžeme byť úplne rozdielni. A my môžeme mať 90% podobných vlastností záujmov s tým, kto je v tejto otázke úplne inde. Ako môžeme potom nesklznúť pri takejto citlivej téme do toho, že ideme do toho príliš s emóciami, pretože ako sme už spomínali, ten strach je tu prítomný a aj opodstatnený, že akoby môžem mať väčšie obavy pri niekom, kto je teda nezaočkovaný trebárs. Ako potom neísť s tými emóciami, keď ide o ľudské životy? Tam ide asi hlavne o to, že keď my sa stretávame ako ľudská bytosť s ľudskou bytosťou a keď sa spolu stretneme, ako boli sme kamaráti, alebo sme príbuzní, máme spolu vzťah, možno by som sa sústredila hlavne na toto, že toto je to, čo nás spája, toto je to určujúce. Máme za sebou nejakú históriu, prečo sme sa vôbec dostali do toho, že sa kamarátime, že máme nejaký vzťah. Máme za sebou strašne veľa krásneho a hádam strašne veľa pekného, ešte aj nás čaká do budúcna. Aj keď je to teraz akože ťažká téma, ale ako keby stále by som sa vracala možno k tomu, že čo nás doviedlo do toho, že sme vôbec vo vzťahu. Čiže akoby rešpektovať iný
spôsob zvládania tejto situácie? Áno. A ako s tým hnevom teda pracovať, aby to nedospelo do extrémov? Pretože ja keď mám povedať o svojej vlastnej skúsenosti, tak ja mám tiež obdobia, v poslednej dobe čoraz častejšie, že mám v sebe obrovský hnev a niekedy nenachádzam tie mechanizmy, ako to spracovávať alebo ako to ventilovať. A asi nie je tá cesta ísť na Facebook a vrhať síru. Ako, je to jedna z možností, ktorá je, aj sa vykričať na toho, kto príde v tej chvíli, ale hovorím, dôležité je vôbec to priznať, že aj toto je úplne legitímny spôsob, ako zvládame, keď máme niečoho veľa. A my toho máme veľa, aj v iných situáciách, že človek, keď má toho veľa, tak veľakrát si zhuláka niekoho z rodiny alebo partnera, ty si to väčšinou najlepšie rovno užijú, tí najbližší ľudia. Čiže vôbec si to priznať, že aha, to, čo hovoríte, uvedomujem si, že mám v sebe hnev. No a teraz čo s tým hnevom? To je ako kopu adrenalínu v sebe, čo človek má. Tak klasicky najjednoduchšie sa s adrenalínom pracuje tak, že spravíte nejakú aktivitu. Nejaká nahromadená energia, ktorú už viete, že idete vybuchnúť, ale dáme nejakým spoločenským priateľným spôsobom zo seba von. My nemôžeme ignorovať ten nahromadený hnev, lebo to niekde buchne. Potom sme aj sami prekvapení niekedy ako. Ale potrebujem si ho priznať, spoznám to a potom nejako tú energiu potrebujem zo seba dostať von. A môžem ju dostať von buď kontrolovane, to znamená, že zvážim si, či je OK, úplne v poriadku, ja neviem, na tom Facebooku volá čo vypisovať alebo kde si, že či predsa len to nebudem niekedy lutovať a či náhodou niekoho nezraním, či nie je lepšie naozaj akože nejakým športom to zo seba dostať von, akože vybehať to, alebo niektorí, ja neviem, si, ja neviem, zaspievajú a skrátka všetky také tie aktivity, ktoré ako keby majú v sebe ten potenciál zobrať tú energiu a dať ju von. Alebo sa len tak vykričať, alebo niečo, hej, ale nepomáha pasívne čakať, že to zmizne samé, to nezmizne. Cez víkend som čítala ešte jeden taký zaujímavý komentár na denníku SME, ktorý so mnou dosť pohol, ja ho pridám aj do popisku podcastu a trošku zacitujem. Začíname sa jedným druhým vyhýbať. Pokusy o debatu sú prirýchle a ničivé. Priskoro sa končia pri pocite bezmocnosti. Prázdnotu za živými ľuďmi, ktorí nás sklamali tým, že si osvojili pre nás nestraviteľné postoje, si nahradzame afinitami s tou, ktorou politickou retorikou či neosobnými statusmi na sociálnych sieťach. Či už sú za nimi ľudia alebo algoritmy propagand. Aký má toto dopad na naše prežívanie? Môžeme sa cítiť viac a viac osamelí. Že síce som prívrženie z určitej skupiny, ale čo mi to pomôže. Čiže naozaj ako keby stále by som sa vracala k tomu, že čo je vlastne naozaj dôležité pre tie naše vzťahy. A je možné, že cez tie spoločné zážitky alebo spoločné témy potom sa dostaneme aj bližšie k tomu človeku na to, aby sme diskutovali viac o tej bezpečnosti trebárs vakcín a možno tak skôr presvedčili toho nášho blízkeho, aby... Môže byť, ale nedávala by som si to ako cieľ. Ale najdôležitejšia misia je byť spolu. Hej, a mať nejaké zážitky. Čiže to je aj tá vec, ktorá pomáha možno, okrem teda toho bezpečnostného plánu, je doplňať si aj tie pozitívne podnety. Že nie len sa brániť ako keby tým negatívnym vplyvom, ale doplňať si aj tie pozitívne. Lebo ja keď budem mať v svojom vnútri prázdno, no to dlho nevydrží. A keď to zaplníme niečím pekným, nádejným a že odchádzam z toho stretnutia s nejakým kamarátom alebo kamarátkou s tým, že bolo nám spolu fajn, však ja z tohto pocitu môžem strašne dlho čerpať, či už silu, aby som sa menej bála, alebo nejakej nádeje, že predsa len ten normálny život príde. Dá sa pracovať aj so strachom niekoho iného, alebo len s tým vlastným? Ak by chcel, ak by bola jeho ako keby požiadavka, že poď mi pomôcť sa menej báť. Pokiaľ by s tým prišiel za nami, tak môžeme mu ponúknuť, vieš čo, ja robím toto, aby som sa nebal, tak jak i pri iných veciach, hej, že od malých detí, ja neviem, keď sa dieťa bojí v burke, tak ako mu ponúkame, čo by mohlo robiť. Keď príde za nami, poď mi pomôcť sa menej báť. Ale pokiaľ ten človek nepríde s touto požiadavkou, tak síce chceme dať tú pomoc, ale to je nevyžiadaná pomoc a to je potom často skôr vnímaná ako nejaké otravovanie alebo obťažovanie. Mm-hmm. Spomínali sme aj tú nádej. Je to niečo, čo si vieme budovať?
najťažšie možno pri práci psychológa s ľuďmi je, keď stratia nádej. Ako keby, keď stratia nádej, že raz niečo bude dobré, že môže mať ešte dobrý život. To je naozaj, to je najťažšia práca s klientami, kedy už nevidia dôvod, prečo vôbec za niečo bojovať, vôbec nejak žiť. A preto si myslím, že v tejto tretej vlne je veľmi dôležité na to udržanie tej nádeje neodkladať tie sny na to, až raz korona skončí, ale plniť si tie túžby a tie sny, ktoré sa dajú teraz. Lebo mnoho vecí, akože my si hovoríme, veľa vecí sa nedá, ale mnoho vecí sa dá. Takže sústrediť sa na tie veci, ktoré sa aj pri dodržaní teda všetkých bezpečnostných opatrení dajú realizovať. A takých vecí je strašne moc. Práve keď objavíme zo sebe tú takúto tvorivosť a tú takúto kreativitu, my možno zistíme, že áno, veľa vecí nemôžeme, ale čo chcem, ja neviem, chcem vzťahy, no tak možno nemôžem ísť za to babičkou, lebo sa bojím, že ju nakazím. Ale môžem spraviť niečo iné, aby som s ňou bola v nejakej blízkosti, alebo môžem na ňu myslieť, môžem jej skúsiť zavolať. Čiže ako hľadať, ako naplním tú svoju potrebu, ktorú nemôžem naplniť štandardným spôsobom, lebo je tu COVID, ale možno je 120 iných spôsobov, ako sa dá naplniť. A čo sú ešte tie spôsoby, čo by ste vy možno poradili ľuďom? Ako asi by som si pomenovala možno a pohľadala, že čo mám odložené, akože čo mám také ešte z tej možno prvej, druhej vlny, že čo mám odložené, čo raz budem robiť, keď to teda všetko skončí. A pozvažovala by som, či sa nedá začať robiť nejaké tie kroky k tomu cieľu. Niekedy to máme tak, že máme strašne veľa vecí odložených, takých túžob, a máme to tak, že raz, keď bude čas, keď bude neviem čo, je taká technika, že tiež, že si pomenujem to, kde som tu a teraz, potom ten cieľ, kde by som teda chcela byť, a aké tri kroky k tomu potrebujem spraviť. A niekedy zistíme, že ten prvý krok vlastne môžem robiť už teraz. Možno aj druhý krok môžem robiť už počas pandémie. Možno len ten tretí bude neskôr. A možno zistím, že vlastne nejakým alternatívnym spôsobom sa viem dostať k tomu, že vlastne asi splním nejakú túžbu. Čiže aj keď túžim po tom, čo teraz robiť nemôžem, tak si môžem robiť nejakú prípravu. Prípravu alebo možno už nejaké kroky k tomu. Po čom vlastne túžim? Hej, ako keby pomenovať si hĺbšie, že nezostať len v tom, že ja nemôžem cestovať, nemôžem sa stretávať s neviem kým, nemôžem ísť na party, nemôžem ísť na koncert, ale čo mám rada? Mám rada hudbu? No tak dobre, takto to nejde, ako by to šlo. Je účinné podľa vás hľadať si nejaké nové spôsoby odreagovania teraz v lockdowne, alebo skôr sa sústrediť na tú nejakú rutinu moju vybudovanú, lebo toto je niečo, v čom sa psychológovia aj trošku tak rozchádzajú, že v tých ťažkých časoch je ešte komplikovanejšie si hľadať nejaké nové veci. A niektorí zase hovoria, že práve tie nové veci nás môžu povzbudiť. Akákoľvek zmena vyžaduje dosť veľa energie, aj pozitívna zmena. Takže keď som v situácii, že mi je úplne ťažko, vtedy mi pomôže tá rutina, tie rituály, že neriešim a oni ma tak prenesú cez ten deň. Niekedy naozaj tí ľudia, keď sú v úplne ťažkých situáciách, tak jediný cieľ je prežiť do večera. Že ani nie, že to týždeň, neviem, čo to už je moc. Že prežiť do večera, neviem, postarať sa sám o seba alebo o rodinu a nejakým spôsobom prežiť do večera. Takže vtedy tie rituály pomáhajú. To, čo je tá druhá časť, prinášanie tých nových vecí, to je o tom, že keď mám teda dostatok také nejakej vnútornej sily na nejaké nové veci, že sa tak otvoriť tým novým veciam a hľadať, čo mi prináša ako keby tento problém, aké príležitosti. Čiže keď naberem nejakú tú základnú silu, tak potom už mám aj silu robiť nejaké zmeny, vôbec sa pozrieť okolo seba. To, čo vyzerá rozdielne, je skôr o tom, že v akej kondícii sa nachádzam. Ak som v tom, že som fakt idem len na zotrvačník, tak vtedy sú zaťažujúce zmeny, vtedy poďme v tradíciách. A keď trošičku doplním nejaké pozitívne veci a pozitívne také nejakú silu naberiem, tak vtedy môžem začať vnímať nielen problémy, ako COVID ako problém, ale ako príležitosť na niečo. Niečo zmeniť, niečo rozvinúť, niečom sa venovať, aj keď sme v lockdowne. Tak buď sa budem sústrediť na to, kam všade nemôžem ísť, alebo si poviem, no dobre, tak toto nemôžem. A čo by som mohla? Na čo som doteraz nemala čas? V tom frmole, ktorý bol len v takom tom bežnom živote, je priestor zastaviť sa. Čo môžem do svojho života pridať?
Často sa aj v týchto rozhovoroch opakujú také tie klasické rady, že ja neviem, pohyb na čerstvom vzduchu a tak ďalej. A český psychológ Dalibor Špok v svojej knihe Koronavírus, manuál pre našu dušu, píše, že ľudia často čakajú od vás psychologov, že prinesiete nejaké ako keby nové originálne rady a hovoria, že toto už stokrát počuli, že dajte mi niečo nové. Prečo je to tak, že ľudia stále chcú nejakú tú novosť, aj keď tie rady, ktoré sú overené časom, akoby fungujú? A to je také väčšinou, čo ľudia chcú od psychologov, no ideálne by chceli niečo, čo pomaly bude fungovať jak tabletka, že nebude ma to stať žiadnu energiu, ja to užijem a život sa mi zlepší. No tak takto nefunguje a potom sa aj bráňa tabletka od psychiatra, ktoré môžu mať tento efekt. A veľa vecí, tých zmien, ktoré potrebujeme v živote spraviť, vyžaduje od nás predsa nejakú tú energiu, nejaké to úsilie, ale my sme leniví. No toto niečo robiť. No takže preto hľadáme také tie rady, že niečo ideálne, no keby máme lektvar nejaký, jak v tých rozprávkach, že len vypijem a paráda, už mám šťastný život, no ten človek by bol ako asi najbohatší na svete. Lebo toto by sme chceli, vyriešil by to manželské problémy, výchovu detí, všetko. Jednoducho na všetko by bol lektvar. Ešte som chcela prejsť teda otázky, ktoré nám ľudia poslali cez Instagram. Prvá z nich sa týka pocitu izolovanosti. Ako ho prekonať, alebo ako sa s ním vyrovnať? No, pocit izolovanosti hlavne možno prežívajú ľudia, ktorí teda sú sami, aj keď niekedy aj môžeme aj v skupine sa cítiť izolovaní. Čiže musíme sa trošičku viac snažiť o tie vzťahy. Že takto, keď sme sa stretávali, stretli sme sa v práci, stretli sme sa na nejakých pravidelných stretnutiach s ľuďmi, nestalo nás to žiadnu energiu. Teraz musíme trošičku to viac manažovať, ale je dôležité spoznať hlavne teda to, že áno, pre mňa je strašne dôležité, aby som sa s ľuďmi stretla alebo rozprávala, aspoň mala s nimi nejaký kontakt a potrebujem výjsť z toho takého nejakého svojho komfortu, že sa mi to deje samé a trošičku to šťastie tvoriť. Čiže ako vytvárať tie príležitosti alebo hľadať tie spôsoby, ako výjsť z izolovanosti a nielen čakať v byte, že no, kedy sa mi niekto ozve alebo kedy skončí lockdown. Uh-huh. Čiže vykonať nejakú akciu. Áno, čiže ako keby to šťastie nielen čakať, kedy na mňa sadne, ale trošičku mu pomôcť. Uh-huh. Ďalšia otázka sa týka presne témy, ktorú sme tu riešili, že ako vrátiť ľudskosť do bežných vzťahov a ako zlepšiť atmosféru v pracovnom kolektíve. Tak asi sa budem opakovať, aby som povedala, že presne to, že vrátiť sa späť ako keby k tomu, čo nás spájalo, čo nám fungovalo pred témou covidu a taký ten rešpekt, tá ľudskosť je o tom, rešpektujem toho druhého, lebo aj ja chcem, aby mňa rešpektovali a priznávam to aj tým druhým. Ako sa prispôsobiť zmenám spôsobu života, ktoré neviem ovplyvniť? Toto je také zaťažujúce, keď to nesedí s tým môjim bezpečnostným plánom. Keď to s ním sedí a keď je taký kompatibilný, tak v podstate je to tak ako keby jednoduché. No a tam si potom nejak možno človek musí zvážiť, že keď ho nútia ako keby zvonka k niečomu, kde ešte sa mu oplatí bojovať, alebo kde už si fakt si zváži, že a tak toto je hlúposť, zase nemusím bojovať. Alebo potom, keď už musím niečo strpieť, tak si nájsť niečo iné, čo mi v živote bude robiť radosť. Že ako keby vyvážiť to. Ak by ste mali dať na záver nejaké typy odporúčania ľuďom, neviem, či v čase počúvania podcastu to bude ešte, že do karantény, alebo už nie, ale čo nám tak môže pomôcť všetkým? Ja by som asi povedala, že celý aj tento vianočný čas buď budeme brať tak, že ďalšie pokazené Vianoce, jedni sme mali pokazené veľké, u nás sme mali už dvakrát pokazené a pokazené Vianoce, alebo sa budeme sústrediť naozaj na to, čo si vieme z tej vianočnej atmosféry, alebo teda takých tých, pre niektorých sú tie Vianoce zaťažujúce, ale pre tých, čo sa tešia, alebo teda, čo si vieme v tých Vianociach naozaj zachovať. A možno naozaj zistíme, že sú veci, ktoré sa nedajú robiť, ale veľa vecí sa dá robiť a možno takéto upriamenie celých tých vianočných sviatkoch lásky a pokoja a šťastia a neviem čo všetko, že možno si to tak akože trošku viac uvedomiť, že čo sú to vlastne tie sviatky pokoja, či to není ten priestor, že naozaj aby zavládol taký mier v týchto našich nejakých táboroch rôznych a že fakt užiť si ten pokoj a tú atmosféru tých Vianoc, ktoré nám prináša a že vlastne tie rodinné Vianoce, to je to, čo chceme mať. Tak želáme vám aj našim poslucháčom pokojné Vianoce a do počutia.
Hovorili sme s psychologičkou Evou Černičkovou, moje meno je Zuzana Matuščáková a podcast Nevyhorený vám prináša magazín Forbes s podporou Titans Freelancers, firmou, ktorá je našim dlhodobým partnerom v oblasti mentálneho zdravia. Ďalší diel podcastu si budete môcť vypočuť aj medzi sviatkami, konkrétne 28. decembra, keď rozoberieme veľmi zaujímavú a aktuálnu tému. Pozrieme sa na to, ako fungujú ľudské zvyky a zlozvyky, ako ich aj s pomocou vedy pochopiť a najmä ako ich meniť. Nezabudnite si nastaviť odber vo svojich podcastových aplikáciách, aby vám neunikla táto aj ďalšie epizódy. Sme na Spotify, v Google podcastoch či v Apple podcastoch. Nevyhorených môžete sledovať aj na Instagrame a Facebooku a budem rada, ak mi tam napíšete vaše dojmy z dnešnej alebo predošlých epizód. Do počutia.